Tak, teď tady máme vzácného hosta ze Žiliny, Jančího Máhríka, a já bych chtěl trošičku ho představit v takovém rozhovoru. Jančí, to jméno Jančí, já jsem myslel, že to je nějaká přezdívka, ale pak jsem zjistil, že se jmenuješ Jan Márik. To znamená, co to je Jančí? Jančí je spôsob, aký ma volajú kamaráti. A na Slovensku si nikdy nehovoríme oficiálnym menom. Takže keď ja počujem Ján, tak to buď je pán policajt, alebo nahnevaná matka. Tak dobře, takže můžeme ti říkat Honzo. Skľude. Jan česky tady je Honza, takže si Honza Márik tady pro nás. Honza, ale keď povieš Jančí, je väčšia šanca, že sa otočím. Tak si na to budeme zvykat. Jančí, ty jsi ženatý, 40-tník, nevypadá na to, že je 40-tník, jenom trochu mladší než já. Jsi ženatý, máš 2 děti, 12 a 10 let, to už řeknu za něho, protože jsou ještě další zajímavější věci, které on nám řekne. A taky jsi synem Tibora Márika. Tibor Márik je pastor v Cebe v Ostravě, tak abyste věděli, že to je jeho syn, jeden ze 2 synů. Janči, jak se to stane, že pastorovíc dítě, nebo kazatelské dítě se stane kazatelem? A možná to řeknu ještě trošičku jinak, jak se z inženýra, IT inženýra, který má před sebou, jakoby, řekl bych vždycky, celkem otevřené dveře do biznisu a k velkým penězům, stane člověk, který nejde na nějaký velký sbor, ale stane se člověkem, který zakládá sbor úplně od píky v Žilíně. Jak se to stane? Jaká je ta cesta tvého života, že si tam, kde jsi dneska? Tak vôbec to, že kazateľové dieťa chce ostať v cirkvi, tak to je Božia milosť. To je tak pol na pol. Ja mám vlasy ešte stále na hlave, môj otec ich nemá. A nie je mi úplne jasné, že či on neprišiel kvôli mne, alebo kvôli cirkvi, ale je to tak 50-50 asi. To, prečo ja robím kazateľa, je to, že som prežil Božie povolanie a to bolo ku koncu mojej vysokej školy. Keď som končil vysokú školu, ITčko, tak som sa modlil k Pánu Bohu a sa ho pýtam, že pozri, že ak mám urobiť nejakú zásadnú kariérnu zmenu, tak mi to povedz, že bolo by to vhodné teraz. Že keď už dokončím školu, tak pôjdem naplno nejakým smerom a Pán Boh úplne jasne ku mne hovoril, to je na dlhšie, ale mal som úplne jasne vedenie od Pána Boha, že mám ísť slúžiť do cirkvi na úväzok. Tak ešte po škole som 4 roky mal živnosť, pracoval som a pomaly som skúmal, že kam ma Pán Boh vedie a tiež mi ukázal, že to má byť zakladanie zboru. A máš pravdu, ako keby som mal ísť iba do toho, čo mi je pohodlné a príjemné, tak asi idem na nejaký veľký zbor, ale som to tak prežil, že je množstvo miest na Slovensku, kde ešte nie je dostatočný počet zborov a komunít kresťanov a že to je cesta, ktorou mám ísť, tak momentálne je to v Žiline. Díky moc. A kdy, jestli ještě bych se zeptal na tu otázku, kdy jsi prožil takový ten boží dotek, boží znovuzrození, to, že se stal křesťanem vůbec, to, že si... Před člověk se může narodit do křesťanské rodiny, ale to ještě neznamená, že bude následovník Krista neboli praktikující křesťan. Jak to bylo u tebe? Ja som ako bol s Bohom v pohode od malička. Môj otec aj moja mama uverili na vysokej škole, takže ja som sa narodil krátko po tom, čo oni sa stali kresťania. Teda uverili na škole, zosobášili sa, ja som sa narodil a oni žili vieru veľmi živú. Ja som videl, že Pán Boh je skutočný, hej, že to, čo sa v nedeľu káže, tak to sa cez týždeň žije. Hovorí sa o Božích divoch, o Božej moci, modlili sme sa. Takže moja otázka skôr bola tá, že ako ja viem, že patrím do toho. To bola otázka, ktorú som si kládol aj ako tínedžer. A práve keď som prišiel do puberty, ja som bol taký, no o mne sa vedelo. Ja mám veľa príbehov, čo som navystrájal. A ja som si uvedomil v tom čase, že ja nedokážem splniť svoj vlastný štandard, ktorý mám sám na seba v živote. A že stále napokon, na konci dňa skončím zhrozený sám zo seba, že napriek všetkej mojej dobrej snahe niečo vyvediem, nahnevám, ublížim. A to ma frustrovalo natoľko, že som pochyboval o tom, že ak nesplním vlastné morálne štandardy, že či vôbec niekedy ma Boh príjme za svojho. A to bolo obdobie 16, 17, 18 rokov, keď som pochopil ešte raz a nánovo posolstvo evanjelia a som ho prijal za svoje. A pochopil som, že
posväcovať svoj život je jedna vec, ale žiť z Božej milosti je druhá vec. Tak na znak toho som sa dal pokrstiť, keď som mal 17 a to je ono, odkiaľ to rátam. Super, děkuju. A potom si byl vedoucí mládeže, nějakou dobu měli jste velkou mládež v Žilíně a pak z toho vznikl ten nový zbor. Tak nejak akože aj áno, aj nie. Tá mládež bola asi 80 ľudí. V tom čase som bol na polovičný úväzok zamestnaný ako pastor pre mládež. Ale keď sme zakladali zbor, tak cieľavedome sme nechali mládež mládežou a sme ju nedelili. Takže som zakladal zbor s 8 ľuďmi, 4 rodiny. Tak to bol ten začiatok. Tak dobře, takže pojďme k tomu zboru. Řekni nám něco o zboru za kostolom, něco už tady Ondra řekl, pastor. Tak jaké je vize, nebo jaký je smysl bytí toho zboru? Jestli můžeš něco o tom říct? Práve na vysokej škole som videl, že množstvo ľudí v podstate sú duchovní. A ono sa hovorí, že Česi nie sú a Slováci sú. To je podľa mňa úplne to isté, len vy ste viacej úprimní, tak to lepšie dávate do tých štatistík. Ale som videl, že mnoho Slovákov, vysokoškolákov sú duchovní, že premýšľajú nad Bohom, ale keď prídu do cirkvi, tak majú pocit, že im to nedáva zmysel, že nemôžu klásť otázky alebo nedostanú poctivé odpovede. A ja som mal veľa takýchto rozhovorov počas tej školy a to bolo vlastne to, čo ma potom viedlo k tomu, že som si uvedomil, že bolo by dobré založiť takú komunitu, ktorá vyslovene dáva priestor ľuďom, ktorí sú skeptickí, zranení z cirkvi, ale zároveň túžia nejakým spôsobom po Bohu, tak vytvoriť priestor, kde by mohli prísť a mať tak bezpečie. Tak to sa nám snáď darí, tak preto sa to volá za kostolom, že je množstvo ľudí, ktorí sú za kostolom a možno, že aj pozerajú smerom ku kostolu, ale nevojdu dnu. O tom vašem sboru se můžeme dozvědět hodně na internetu, tady je nějaká zkrátka. Ještě by mě zajímalo, jaký je váš vztah s tím mateřským sborem? Víme, že často, když se zakládají nové sbory, tak to nemusí vždycky dopadnout dobře, ty vztahy. Jak to fungovalo s tím sborem mateřským a s tím novým sborem mezi váma? Podľa mňa úplne super. My práve v čase, keď som bol pastor pre mládež, tak sme stáli pred takým rozhodnutím, že či v Žiline budeme ten zbor budovať ako mrakodrap do výšky, lebo akože štatistika hovorí, že okolo 150 ľudí, keď máš v zbore, tak to je hranica, keď končí ten organický život a musí to byť vysoko štrukturované a musíš dať veľa peňazí na zamestnancov, na budovy a tak ďalej. A je to cesta, pre mnohých to je cesta. My sme si kladli otázku, že či je to naša cesta. A opäť Pán Boh nás úplne jasne viedol do toho, že nestáva to do výšky, ale viac tak do šírky, zaklada nové komunity. Takže to, že vznikol za kostolom, tak to bola stratégia toho materského nášho zboru, ktorý, síce ja som prišiel s tým nápadom, ale oni ma vyslali s požehnaním, s podporou. Prvé roky nám posielali napríklad učiteľov besiedky, aby nám pomáhali učiť besiedku, alebo nám pomáhali, ja neviem, s chválami v tých začiatkoch. Takže doteraz sme veľmi blízko a dokonca minulý týždeň sme mali veľmi podobné stretnutie ako vy teraz. Sme mali my žilinské zbory, tak sme si prenajali sálu a sme tam boli my a oslavovali to, čo Pán Boh robí medzi nami. Jo. Dobré, díky, to je hodně inspirace se dá čerpat určitě z toho, jak to prožíváte, jak jste do toho vstoupili. Já ještě vím, a bylo by dobré, abyste možná i vy věděli, že Jančí je nejenom kazatel, ale je taky spisovatel. A pak ještě jedna věc, to ještě potom později. Společně s Chozem, to je takový tvůj věrný přítel, taky kazatel, jste napsali 3 knížky. Myslel jsem, že doteď byly 2 knížky, ale už jsou 3. A jedna z nich je přeložena do češtiny. Jmenuje se Jak nebyt křesťan. Proč nechci být křesťan? Proč nechci být křesťan. Pokud byste to vygooglili a hodili ji tam, někde na internetu, aby jsme ji viděli, tak bylo super. Je to knížka, která někdo si dal tu práci, aby přeložil do češtiny, to znamená, že asi má nějakou hodnotu a váhu, věřím, že všechny ty knížky budou dobré. Tak řekni nám něco o té knížce, proč bychom si ji měli koupit, proč bychom ji měli číst. Ja neviem. Udělej takovou reklamu. Máš dovolenosť udělat reklamu na tú knižku. Na Slovensku je naozaj taký medzi ľuďmi taký hnev na cirkev a cirkev je niečo, čo je považované za buď odveci, alebo vyslovene, že manipulácia, alebo je to celé o majetkoch. Ľudia nemajú rádi cirkev vo všeobecnosti. A keď poviem niekomu, že som kresťan, tak druhým dychom musím vysvetliť, že aký kresťan vlastne som.
A poviem, že nie taký, ako si myslíš, a to dovysvetlím. A práve o tom je tá kniha. Sa snaží vysvetliť alebo dať zapravdu tým, ktorí majú problém s kresťanstvom a hovoríme v tej knihe, že áno, za istých predpokladov, ak by kresťanstvo malo byť to, čo sa o ňom hovorí na Slovensku, tak potom ani my nechceme byť kresťania, ale sme, pretože veríme niečo iné o kresťanstve. Takže tá kniha je apologetikou toho, čo veríme, že kresťanstvo je. Já se tam schválně, protože dneska málo čteme všeobecně. Jo, vidíte to je super. Málo čteme, abych chtěl doporučit i třeba, když nevíte, co číst, jo, tuto knihu, hlavně mladým, protože je to psané takovým jazykem velice srozumitelným, tak to je typ, Jančiho už teď znáte, máte důvěru k němu a můžete si tuto knížku přečíst. A pak tam je ještě jedna věc, vy taky s Chozem, takovým tím tajuplným mužem vedle tebe, kterého teď ještě neznáme. On je originál Španiel. Jo, už je tam. Originál Španiel, žije na Slovensku od roku 2012 a naučil sa perfektne slovensky. On je Španěl, že jo? Původem. Taky zajímavé. Tak vy ještě máte podcast, jmenuje se Zabudnuté cesty. Řekni nám, o čem je ten podcast, o co se snažíte v tom podcastu. Snažíme sa prepojiť život a vieru takým spôsobom, aby to mohol niekto pustiť na reproduktor v reštaurácii alebo na námestí. Takže hovorím ako kazatelia o otázkach, ktoré myslíme, že ľudia riešia každý deň. Jo. Takže další tip na zajímavý podcast, můžete si poslechnout v autě, když jezdíte, místo poslouchat rádio, písničky, tak něco. Takže napríklad pred letom sme riešili AI, umelú inteligenciu. A ako kazatelia volali sme si hostí od ľudí, ktorí vyvíjajú umelú inteligenciu, až po ľudí, ktorí sú umelci a dotýka sa ich vplyv umelej inteligencie. Takže to je jedna z tém, Super. A je tam těch témat strašně moc už za tu dobu. Kolik let to děláte? Od roku 2021? To bude 7 rokov za chvíľu. 7 roků. Jo. Hodně zajímavých témat. Dobře, Janči, díky moc, tak myslím, že jsme tě trošičku poznali, maličko, a teď se těšíme na tvoje vyučování, na tvoje slovo, že řekneš něco, čím žiješ s Pánem Bohem, nebo vaše církev. A ti Pán žehná. Ďakujem. A skôr než prídem k slovu, tak som si pre vás pripravil také krátke video. Ja som ho nevyrábal, ale som ho stiahol z cloudu a som ho dal sem. Že by ste videli trošku v pár sekundách alebo minúte, ako vyzerá za kostolom dnes. Myslím, že ten obraz ukáže viac, než povedia slova. Tak myslím, že to sa zapne a skúsim to kliknúť. Tak to je malá ukážka. Neviem, či ste videli niekedy túto fotku a neviem, či tušíte, že s čím to môže súvisieť. Prezradím vám, to je jeden z protestov na Slovensku, ktorý prebiehal v minulom roku, to je v Bratislave na námestí. A to je niečo, čím sme ako Slovensko žili
a stále žijeme, veľa protestujeme. Veľa protestujeme, takže ak máte pocit, že Slováci idú trošku inak ako Česi, tak nie všetci. A tí, ktorým sa nepáči to, ako krajina funguje, tak idú na námestia a niečo sa s tým snažia urobiť, aspoň nahlas. Ale tá fotka je zároveň vyjadrením toho, že žijeme momentálne ako národ v istej tme. Ráno tu sme videli čelovku a svetlo. Tak my žijeme v tme a ten prejav nespokojnosti, ktorý máme ako národ, je iba takou špičkou ľadovca. Jedna z najväčších otázok, ktoré musí riešiť naša generácia mladých ľudí na Slovensku, je napríklad otázka, že či vôbec zostať na Slovensku. A je veľká pravdepodobnosť, že množstvo mladých ľudí odíde preč a už sa nevrátia. A tí, ktorí zostanú, napríklad ako my sme zostali, tak sme blázni, lebo neexistuje ekonomický dôvod alebo politický dôvod, prečo zostať na Slovensku. Iba ak nejaký iný. Ale tam na tých námestiach, tam je to taká špička toho celého ľadovca, že Slovensko je nespokojné. Ľudia žijú v tme, ľudia žijú v nespokojnosti, ľudia žijú s istou potrebou, ktorá nie je naplnená a snažia sa to vykričať na námestiach. Čo je zaujímavé, je, že na jednom z týchto námestí, teda v tomto bratislavskom, počas týchto protestov, ktoré boli večer, vypadla elektrina. A celé námestie zhaslo. A to, čo sa stalo, bolo, že ľudia zasvietili mobilné telefóny a svietili mobilnými telefónmi. A zrazu, keď nebolo svetlo, tak to svetlo priniesli a celé to námestie sa rozsvietilo a rozžiarilo. A podľa mňa to je krásnou metaforou toho, že potrebujeme tých, čo nesú svetlo. Potrebujeme tých, ktorí prinesú svetlo do tmy. A myslím, že práve v kontexte tých protestov, kde všetci, alebo mnohí Slováci protestujú, že ako sa im veci nepáčia, tak to bol krásny obraz toho, že potrebujeme zasvietiť. A ja sa niekedy pýtam, že kde to svetlo vlastne je? Že kde je svetlo? A už sme to trošku ráno počuli, ale je to taký chyták, že kto je svetlo sveta? Keby som sa spýtal vás, že kto je svetlo sveta, tak pravdepodobne odpoviete takú tú besiedkovú odpoveď, že Pán Ježiš. A to je správna odpoveď a máme taký vtip, že na všetky odpoveď Pán Ježiš, tak pýtajú sa učitelia deti v besiedke, že je to hnedé, chlpaté, sedí to na strome, čo to je? A jedno dieťa sa prihlási a povie, že zdá sa mi, že veverička, ale je to Pán Ježiš. Tak Pán Ježiš je tá odpoveď a naozaj, keď otvoríme Evanjelium podľa Jána, tak vidíme Ježiša, ktorý hovorí, ja som svetlo sveta. Ja som svetlo sveta. Ale takisto je aj iný text, kde Pán Ježiš sa otáča k ľuďom a hovorí, vy ste svetlo sveta. Je to moment, kedy je to zachytené v rámci kázania na hore, alebo kázania na vrchu. A Ježiš sa otáča k ľuďom, hovorí im šialené veci o tom, ako by mali žiť. A v súvislosti s tým hovorí, že vy ste svetlo sveta a nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Tak to je obrovská výzva. To je obrovská výzva aj pre nás na Slovensku, pri tých námestiach, ktoré sú plné ľudí, ktorí sú nahnevaní, ktorí vidia, že žijú v tme, žijú, že im niečo chýba, tak do toho znejú Ježišove slova. Vy, nielen tie mobily, ktoré tam svietili, ale vy ste svetlo sveta. Vy ste svetlo Slovenska. Vy ste svetlo Česka, Tešína, Třince a už ďalšie české slova nejdem vyslovovať. Vy ste svetlo sveta a nech tak svietite pred ľuďmi, aby videli dobré skutky a oslavovali Otca, ktorý je v nebesiach. Jeden z mojich obľúbených aj autorov, aj rečníkov je Max Kašparu. Predpokladám, že ho poznáte, neviem, či ho treba nejak viac predstavovať, kňaz. A napísal knihu Nebudem hrať divadlo pred Božou tvárou, respektíve on ju nenapísal, ale je to rozhovor s ním. A slovenské vlaky meškajú a idú strašne dlho, tak som ju stihol celú prečítať na jednej ceste vlakom. A on povedal v tej knihe takú myšlienku, že kresťan by mal byť nádejou pre tento beznádejný svet. Solou a svetlom. My sme však solou, ktorá nemá chuť a svetlom, ktoré nesvieti. Chodíme do kostola a to je všetko. Cirkev robí často iba servis. Krst, svadba,
pohreb. U nás sa krstí tak, že pre rodičov je to mágia, pre cirkev štatistika. Kresťan by mal ponúkať nádej. Hľadáte nádej v politike, vede či kultúre? Ježiš Kristus je nádej. Treba viesť ľudí k nádeji, ktorou je Kristus a ponúkať vieru ako osobný vzťah s Ježišom. On to krásne vystihol, že my ako kresťania niekedy radšej riešime veci, ktoré sú vo vnútri cirkvi. Nejaký krst, svadba, pohreb a hotovo. A krásne ukázal, že to, čo potrebujeme, je šíriť nádej. To, čo ľudia potrebujú od nás, je nádej. A to je to, čo sme riešili, aj keď sme zakladali za kostolom. Ľudia sa nás pýtali v tých začiatkoch, že tak čo, už vám beží mládež, už vám beží besiedka, už ste rozbehli všetky štruktúry zboru a my sme hovorili, že nie. My nejdeme zakladať organizáciu, my ideme zakladať komunitu, ideme zakladať cirkev a štruktúru vybudujeme podľa toho, akí ľudia medzi nás prídu. A ono niekedy sa ľahko zamotáme v tom, že premýšľame iba nad tou štruktúrou cirkvi. Keby mal byť tvorba zboru ako katalóg, tak si môžeme vybrať z budovy vhodný hudobný štýl, slovo a programy, ktoré robíme. Takže aj tak sa dá zakladať zbor, že si povieme, no dobre, tak vyberme budovu, ktorá sa vám viac páči, taká klasika alebo niečo moderné. Klasika? Moderné? Moderné. Tak ja si vyberiem moderné, dobre, tam to je vľavo. Teraz, čo sa týka hudby, tak čo preferujeme, orgán alebo Hillsong? Vy máte obidvoje, aj Hillsong, aj orgán. Tak my si vybereme Hillsong, dobre. Toto bude video, prišlo ku mne cez TikTok, takže nemám ho otitulkované, ale tí, čo viete anglicky, možno pochopíte, že môžete si vybrať z rôznych štýlov kazateľov. Takže poprosím hudbu. Že máme na výber z rôznych kazateľov. Tam boli, že tradičný kazateľ, zakladateľ zborov, taký, čo rozumie generácii Z. Tento je smedný. Že vie všetko o živej vode. Je dobre hydratovaný a členovia nemusia mu nosiť vodu. Hej, ja tu mám vodu, takže ďakujem. No takže si vybereme nejaký štýl kazateľa, tak ja som si vybral trendy pastora. Čo tam je o ňom napísané, že používa jazyk generácie Z, všetky jeho výroky sa dajú tweetovať a niečo, ako negatívum je to, že potom sa občas dostane na taký YouTubeový kanál Preacher Sneakers, ale to neviem, či poznáte, to fotia, že aké topánky majú kazatelia. Dobre. A posledná je angažovanosť, tak si môžeme vybrať, chceme byť viacej kontemplatívni, budeme viac akože robiť také meditatívne akcie, alebo niečo viacej s mládežou, alebo viacej také, že komunitné. Tak si môžeme vybrať. A otázka je, že či to ešte chceme nejak upraviť potom. Dá sa aj takto premýšľať nad cirkvou. Premýšľať nad tým, že aké budovy budujeme, aké programy robíme, a akým spôsobom kážeme. A čo sú podstatné veci? Sú dôležité a dobré. Nie je jedno, v akých priestoroch sedíme. Máte tu pekne vymalované, upratané, povysávané. Úplne inak by to tu vyzeralo, keby sme prišli a bolo by jasné, že nikto nečakal návštevu. Hej, že by to tu bolo celé rozbité. Akože je dôležité, v akých sme priestoroch. Je dôležité, ako kážeme. Už len to, že máme za kostolom ako takú službu, že dovolíme ľuďom klásť komplikované otázky, už to je spôsob, ako robiť cirkev, ale zároveň platí to, čo vravel Ježíš. Nie, že nech tak svieti vaša budova pred ľuďmi, alebo aby videli vašu budovu a oslavovali vášho architekta, ktorý je v nebesiach. Takisto nehovorí sa, že nech tak svietí váš kázateľ pred ľuďmi, aby videli jeho dobré kázne a oslavovali jeho teologický seminár.
Tiež sa nehovorí, Ježiš nehovoril, že nech tak svieti váš program pred ľuďmi, aby videli celý váš kalendár a oslavovali toho manažera, ktorý to zmanéžoval. Nie. Ježiš hovorí, že nech svieti vaše svetlo, aby videli skutky a oslavovali Otca, ktorý je v nebesiach. To je to, čo objavujeme v Zákostolom, že o mnoho viac ľudia riešia nie to, čo sa deje u nás, keď sa stretneme v nedeľu, ale riešia to, čo sa deje, keď vyjdeme von z nedele do týždňa. Ako žijeme cez týždeň. A o mnoho viac evanjelium a svetlo má dočinenia s našim voľným časom, než s tým, čo robíme, keď sa stretneme ako cirkev. Taká malá exkurzia do minulosti, ktorá je naša spoločná. Tak v roku 1457 vznikla na Morave Jednota bratská, nejaký historický obrázok, čo Wikipédia dala, to som použil. V podstate sa dá povedať, že prvá protestantská cirkev na svete. A hovoril o nej zaujímavé veci historik Joseph Edmund Hutton, ktorý píše o synode v roku 1464, ktoré výsledkom bol tento záväzok. Nadovšetko sa zaväzujeme k jednote viery v Ježiša Krista. Budeme spočívať v spravodlivosti a láske Boha. Budeme dôverovať živému Bohu. Budeme konať dobré skutky. Budeme si vzájomne slúžiť v duchu lásky. Budeme viesť cnostný, pokorný, jemný, triezvy a čistý život. A tým budeme uisťovaní, že sa držíme v pravdivej viery a že nám je pripravovaný domov v nebesiach. A teraz tento historik pokračuje a komentuje: v každom detaile života, obchodnej, civilnej sfére i v rodine sa držali kázni nahore. To je tá kázeň, z ktorej text hovorí, že vy ste svetlo sveta. Čo spôsobilo, že Jednota bratská svietila jasne ako miesto na vrchu. V krajoch českých neboli ich doktríny, ale ich životy. Nie ich teória, ale prax. Nie ich názory, ale ich disciplína, to, čo ich zdobilo. A tvrdí, ja neviem, ale on tvrdí, že svoje deti učili naspamäť apoštolské vyznanie viery, 10 prikázaní, modlitbu Pánovu, 6 blahoslavenstiev a 6 prikázaní z kázni nahore, na vrchu. A velikáni ako Luther a Calvin o týchto ľuďoch z Jednoty bratskej povedali, že oni sú klenotom na korune cirkvi. Takže táto Ježišova kázeň a výzva svietiť do celého sveta vytvorila takú kultúru, že ľudia okolo nich videli dobré skutky a oslavovali Otca, ktorý je v nebesiach. Takže tá výzva svietiť je úplne jasná. Je to o tom žiť život, kedy ľudia na nás pozrú a povedia si, že kto je ten Boh. Ešte sa vrátim k tej knižke od Maxa Kasparu. Hovoril tam kopec zaujímavých vecí a v podstate mi utkvel z celej tej knihy najviac jeden príbeh. Je to príbeh, ako Max, prišiel k viere. Nevyrastal ako veriaci človek. Práve naopak, vysmieval sa z viery. Vysmieval sa z kresťanov. Až raz ako chlapec prišiel na Slovensko, kde trávil svoju letnú dovolenku, prázdniny a stretol prvýkrát v živote farára. Takého starého pána farára. A nevedel, čo má čakať. Nevedel, čo má od neho čakať. A to krásne v tej knihe opisuje, ako ten farár sa ho začal pýtať také obyčajné veci. Začal sa ho pýtať, že pustil mu platňu, hrala tam nejaká hudba. A sa ho pýtal, že či to pozná. A on hovorí, že nepoznám. A ten farár mu hovorí, že no to je Vltava, to by si mal poznať. A učil ho o hudbe, o umení, rozprávali sa o živote a Max hovorí, že bol prekvapený, že bol fascinovaný tým človekom, aký bol múdry, rozhladený, ako sa zaujímalo tohto mladého chalana o neho. A povedal, že sa za ním vrátil znova a s týmto farárom, z ktorého sa predtým vo vnútri vysmieval, tak trávil čas celé tie letné prázdniny. A hovoril, v tej knihe píše, že keby ten farár na ňo vyťahol Bibliu a začal hneď ho presviečať o viere, že pravdepodobne by skončili. Ale venoval sa mu takým spôsobom, že on si jedného dňa položil otázku, Max, že ak toto je služobník Boha, aký je potom Boh? Ak toto je služobník Boha, aký je potom Boh? A hovorí, že tento farár ho priviedol k mostu a potom ho cez ten most previedol.
a previedol ho k viere. Ale začalo to tým, že žil život, kedy si položil Max otázku, že ak toto je služobník Boha, aký je potom Boh? A to je obrovská výzva. Je jednoduché tváriť sa v nedeľu pekne, ja to viem. V nedeľu, keď prídem za kostolom, som usmiatý, oblečený, nikto nevie, že sme sa hádali so ženou cestou tam, lebo sme meškali a už meškáme 10. rok a nevieme naraz nastúpiť do auta a teda ja čakám naštartované auto. Deti nám hovoria už zozadu, veď sa nehádajte už. Nikto to nevie. Ja prídem usmiatý, pozbudím ľudí a idem domov a máme sa radi, máme dobré manželstvo, ale to nikto nevie v nedeľu, ale susedia vedia. Ja som zistil, my bývame teda v paneláku, ja som zistil po 6 rokoch, čo tam bývame, že tie naše dvere moc netesnia na chodbu a my bývame na prízemí, takže všetci, čo čakajú na výťah, tak počujú, čo sa deje u Mahrikovcov. Tak keď som to zistil, v ten rok sme vybúrali dvere a dali tam poriadne nejaké, čo tesnia a tlmia aspoň 44 decibelov. Ale susedia vedia. A to je otázka, že či nie keď ľudia v nedeľu sa na mňa pozrú, ale susedia, keď sa na mňa pozrú, že či si povedia, že to je zaujímavý človek. A ak on je zaujímavý, aký musí byť jeho Boh? A veľká výzva je tá, že vo chvíli, keď Ježiš sa otáča na cirkev a hovorí, že vy ste svetlo sveta a žite tak, aby ľudia oslavovali Otca, v tej chvíli Ježiš zveril Boží imič cirkvi. Zveril Boží marketing cirkvi. Obrovská výzva. A tak aj takto nad tým premýšľame za kostolom. Ak by ste sa nás pýtali, že čo pre nás znamená žiť ako svetlo sveta, tak veľa premýšľame nad tým, že čo vlastne znamená žiť ako kresťania tam, kde sme, tam, kde bývame, tam, kde pracujeme. Toto je jedna z fotiek, alebo teda 2 fotky z jednej z akcií. To je pred tým našim panelákom, čo máte zlé dvere, čo netesňa, teda už tesňa. A to, čo není vidno, máme tam niekde grill a Slováci zväčša negrillujú pred panelákmi. Tak my sme vyťahli grill, sadli sme si tam, čo sme ľudia so zákostolom, čo bývame v okolí a sme začali grillovať hamburgery a iba tak sme tam boli spolu. A susedia to nechápali, proste pozerali sa z balkónov, že čo to tam robíme, išli okolo. Jeden dokonca nám dal nejakú reklamu na jeho firmu, proste išiel. Jeden sa pridal a donesol súd piva, že či teda on môže, tak donesol súd piva. A nejakým spôsobom sme sa tam začali stretávať, rozprávať. A je to za všetky tie príklady iba taká ukážka toho, že toto v našom prípade funguje viac ako pozvať ľudí dovnútra. Že ľudia cez víkendy, v nedele majú inú predstavu toho, ako stráviť čas, ale cez týždeň sa radi porozprávajú. A tak poviem niekoľko takých príkladov toho, ako vyzerá, aké sú príbehy ľudí, ako vyzerajú príbehy ľudí, ktorí prišli do zákostolom a akým spôsobom sa rozrastá tá komunita, ktorú snívali 4 rodiny a teraz je to okolo 100 ľudí, ktorí sa tam stretávame. Jedna taká dvojica, som ich pripravoval na sobáš, na svadbu a oni neboli od nás, boli to z mesta, ľudia nejakým spôsobom sa na mňa nakontaktovali a v rámci tej predsvadobnej prípravy som ich pozval ku nám domov, tak aby zažili náš rodinný večer, tak ako sme. A ešte kým deti boli malé, už teraz idú do puberty pomaly, ale kým boli malé, tak nemali problém sa modliť, aj keď bola návšteva u nás. A my každú návštevu, či veriaci alebo neveriaci, tak každú návštevu sme zapojili do našej večernej pobožnosti. To znamená, že sme si s deťmi prečítali krátky príbeh z Biblie, pár vied a modlili sme sa. A ono bolo najviac misijné to, že naše deti, však som sa modlil ja, modlila sa manželka, modlilo sa jedno dieťa, druhé dieťa a naše deti sa potom otočili zväčša aj na tú návštevu, že a teraz ty. Aj neveriaci vysúkali nejakú modlitbu, dieťaťu neodmietnete. Ale toto bola dvojica, ktorá riešila aj, že čo ďalej s Pánom Bohom. A ako sme sa domodlili,
tak bolo vidno, ako tej neveste budúcej sa kotúlali slzy po očiach. Teda slzy z očí po licách. A povedala, že moja rodina je každú nedeľu v kostole a cez týždeň žijú úplne ináč. Každú nedeľu vedú sväté reči o tom, aký máme byť milujúci a láskaví a cez týždeň sa hádame ako psi. A ja chcem žiť to, čo máte vy. A to bol napríklad večer, po ktorom začali chodiť ku nám do za kostolom. A stále sú na ceste, stále nejak ešte je kus pred nimi, ale zostali, pretože videli niečo, čo zasvietilo do tmy, v ktorej žili. Ďalší chlap prišiel do za kostolom preto, lebo chodil s dievčaťom a ona chcela ísť medzi nás. Ona nás dozvedela cez YouTube, cez naše kázania na YouTube, priniesla jeho, prišli spolu a on hneď od začiatku povedal, že teda, aby sme vedeli, on je ateista, on tu je len preto, že rešpektuje prianie svojej priateľky a teda prichádza s ňou, aby ju podporil. Tak sme to teda rešpektovali. Ja som sa s ním stretol párkrát, išli sme na pivo, rozprávali sme sa, teda na kofolu, rozprávali sme sa a čo bolo zaujímavé je, že on prvýkrát sa stretol s kresťanom alebo s kresťanmi, ktorí inak hovorili o viere, čiže to bolo dôležité. Bolo dôležité, čo sa deje na tých stretnutiach, keď prišiel. Ale bol tam jeden taký moment, to trvalo niekoľko rokov, tento vzťah, bol tam taký moment, kedy on ma zavolal, poprosil ma, že či mu môžem vysvetiť včelín. On je včelár. A on tak vedel, že však katolícka cirkev vysvecuje domy a tak on nejak to nerozlišoval, tak sa ma spýtal, že či mu môžem vysvetiť včelín. Po česky to dáva zmysel, hej? Vysvetiť včelín, dobre. No tak som mal na výber. Prvá vec je, že som mohol napísať, že počuj, také v cirkvi bratskej nerobíme. Ani Biblia nikde o tom nepíše vysvecovať nejaký včelín. Ale som si povedal, že toto je chlap, ktorý ešte pred 2 rokmi alebo pred rokom tvrdil, že Boh neexistuje a že celé to je blbosť a v živote do kostola nechodil. A zrazu stojí o to, aby ja som prišiel a modlil sa za jeho včely. Že nie je to úžasné. Tak mu hovorím, jasné, zvolaj party, urobíme, posvetíme včelín. A potom som mu to špecifikoval, hovorím, že ja ho neposvetím, ale ho požehnám. Tak som si zoštudoval liturgiu protestantských cirkví, že ako sa požehnáva úroda a ostatné veci. Zostavil som si celú tú liturgiu v latinčine, som tam niečo zistil, lebo vlastne musím napísať kriedou niečo na ten včelín potom. Tak bola oslava, stretli sme sa tam, bola tam rodina, prišli sme do toho veľkého včelína, ja som niečo povedal, som mu to napísal. On to celé natáčal a dal na Facebook. No. A povedal, včelín posvetených. Bolo to úžasné a krátko na to bol aj už so svojou manželkou, oni sa potom zobrali, boli v Rakúsku za prácou a uprostred novembra alebo decembra som dostal na Instagrame hlasovú správu a on mi nahral hlasovku a hovorí, že Janči, že Boh ku mne prehovoril. A že ja som si uvedomil, že on tu bol celý čas, len ja som ho nevidel. Že ja sa vrátim na Slovensko, môžeš ma pokrstiť? A pol roka na to bol krst. Ale bol to krst, ktorý bol oslavou tej dlhej cesty, ktorú prešiel a toho mnohého, čo sa dialo, nie len keď sme sa stretli v kostole, ale toho mnohého, čo sa dialo aj mimo, tú komunitu, ktorú zažil, to svetlo, ktoré mu svietilo do života. A napokon to, čo Pán Boh robil v jeho živote. Mimochodom, bol to najbizárnejší krst, aký sme zažili. Tým, že on je včelár a tak priniesol med na krst a priniesol sušené cvrčky, akože kobylky a povedal, keď som ten Ján a idem ho krstiť, tak som Ján krstiteľ a mal by som teda zjesť tie sušené kobylky a med. Tak to sme stáli okolo toho súda, vy ste videli ten súd, okolo ktorého krstíme, tak sme tam stáli, on to tak tam dal, tie sušené med. A deti prišli okolo, že čo to je? A jedno dieťa do tých jeho rúk drglo a tie sušené cvrčky vyleteli do vzduchu a padli do tej vody. A všade tam plávali potom. A čo jemu bolo jedno, ale jeho manželka tiež sme ju krstili. Povedala, že ona sa nepôjde krstiť do tej vody. Tak sme potom bratia starší museli loviť cvrčky. A opäť
v niečom šialené, ale na druhú stranu to svietilo. Svietilo to do ich životov, svietilo to do životov ľudí, ktorí prišli. Bolo to niečo, za čo sme mohli oslavovať Otca, ktorý je v nebi. Ešte jeden príklad. Chalan, ktorého som poznal ešte predtým, ako sme začali zakladať Za kostolom. Keď som ešte pracoval s mládežou, tak sme robievali tzv. LAN party. Sme sa hrali na počítačoch. A si predstavte 20 chalanov, ktorí sa zavrú od piatka noci do soboty rána v klubovni a pozerajú do počítačov a hrajú sa spolu nejaké strieľačky. A rodičia vtedy na členských schôdzach sa tak pýtali, že či to je v pohode a že máme ich viesť k Biblii a nie takže k počítačom ich ťahať. A my sme boli ako fakt do toho zažratí, takže sme raz ťahali od piatka večera do soboty obeda v kúse iba Red Bulli a počítač. Potom sme to celé zbalili, že ideme domov. Cestou domov sme sa zastavili v McDonalde, že sa najeme. A niekto v McDonalde povedal, že čo keby sme sa vrátili späť a ešte pokračovali. A všetci povedali, že dobre. Tak úplne hotoví sme boli na šrot. Toto bol chalán, ktorý buď bol doma na počítači, alebo prišiel za nami vtedy, keď sme sa hrali na počítači. Práve vďaka tomu, že sme hrali sa na počítačoch, tak on sa s nami stretol. Keby sme to nerobili, v živote sa s nami nestretne. Keď sme začali zakladať Za kostolom, to bolo roky potom, čo sme hrali tieto LAN party. A ja som išiel na jednu rozlúčku so Slobodou, jeden taký pár. Keď som už prišiel ja som prišiel trošku neskôr, tak keď som prišiel na tú rozlúčku so Slobodou, mohlo byť 11 hodín večer, bolo to v nejakej krčme, ženich už mal dosť. Tak si hovorím, že čo tu budem robiť? Tak som si sadol a bol tam tento chlapec, tento muž už vlastne. A povedal, že Janči, že som rád, že si prišiel, ja som dúfal, že prídeš. Že ja som dúfal, že tu budeš. A začal sa ma pýtať otázky. A bolo zaujímavé, že Pán Boh v jeho živote niečo robil a on si začal riešiť birmovku, on je katolík, alebo bol teda, už je s nami, ale si riešil birmovku v 20 rokoch alebo 22, čiže dosť neskoro, bežne sa to rieši o mnoho skôr. Niečo sa v jeho živote dialo také, že začal to riešiť a vďaka tomu, že sme hrali tie počítačové hry a sa rozprávali, tak on mal so mnou taký vzťah, že keď riešil svoje duchovné veci, tak sa so mnou rozprával. A ten rozhovor na tej rozlúčke so Slobodou viedol k tomu, že sme sa dohodli, že počuj, dajme si jeden obed každý týždeň od teraz. Že dáme si spolu jeden obed, dám ti knihy, hovorím mu, že dám ti knihy, ktoré môžeš čítať a budeme sa o tých knihách rozprávať. A tak sme sa stretávali celé mesiace, že som mu dával knihy, on si čítal knihy, potom sme sa rozprávali o nich pri obede. Raz prišiel do Za kostolom a už potom dlho nechodil, už druhýkrát neprišiel. Ja som sa ho potom po tých rokoch pýtal, že Mišo, počúvaj, že prečo si vtedy raz prišiel a už si sa pol roka neukázal. On hovoril, že ja som sa zlakol. Vy ste tam mali všetci také vzťahy. Ja som bol zvyknutý na to, že prídem do kostola, sadnem si, nikto si ma nevšíma a tu ste mi všetci zrazu podali ruku a ste sa ma pýtali. Ja som sa zlakol. Ja som pol roka nechodil. Ale potom to svetlo, to svietenie do tmy bolo o tom, že sme sa rozprávali, že sme spolu čítali knihy, že v tom bol systém, že v tom bola pravidelnosť. A počase sme ho krstili a aj sa stal členom. Je to asi jediný člen, ktorý mi priniesol pred krstom fľašu whisky. Ja vám teda porozprávam o sebe. Priniesol ju a povedal, že vďaka ti, že si ma zoznámil s Ježišom. A hovorím, bizar tá naša komunitka. A po tých rokoch, už 9 rokov je Za kostolom, teraz rozmýšľa, či nemá aj slúžiť na nejaký úväzok do cirkvi. On je tiež ITčkár, pracuje v korporáte. Je to fascinujúci príbeh a opäť je to iba ukážka toho, koľko veľa sa v tom príbehu udialo nie medzi múrmi kostola, hoci to je strašne dôležité a my tiež dávame na to obrovský dôraz, že keď sa stretne cirkev, má to mať nejaký systém, má to mať nejakú štruktúru, má to dobre vyzerať, ale iba to podčiarkuje tú myšlienku, že koľko z toho našeho svetla a svietenia sa deje mimo tých múrov. Sa to deje v týždni. A mohli by sme pokračovať a takýchto príbehov mať viac. Ale ja by som nás rád viedol opäť iba k tejto jednej myšlienke, že nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach.
A verím, že toto je najväčšia výzva pre nás. Že svet to potrebuje. Tešín a okolie potrebuje, aby každý z vás svietil tam, kde ste. Aby ste svietili, keď oslavujete na svadbe, aby ste svietili, keď ste v práci, aby ste svietili, keď grillujete pred panelákom a aby ste to svetlo ukázali. To neznamená, že sme dokonali. Naši susedia, obávam sa, že vedia príliš veľa o našej rodine spoza tých dverí. Nie sme dokonali, ale svietime. A to svetlo, a týmto zakončím pomaly, je trošku iné, než by sme čakali. Ja som vyrastal v cirkvi bratskej od malička a pamätám si, že v istej etape života našej cirkvi tá téma toho svetla bolo o tom, že kresťan nechodí do krčmy. V kostole nie sú bicie. Kresťan netancuje. Ženy, dlhé sukne, žiaden make-up. Tento typ, aby teda všetci videli, že sme cirkev a že nie sme svet. A predpokladám, že bolo obdobie a bola etapa histórie, kedy toto bolo dôležité, kedy toto bol boj, ktorý bolo treba bojovať a z rozprávania ľudí z iných kútov Slovenska som aj pochopil prečo to bolo tak dôležité, aby sa kresťania viditeľne odlíšili týmto spôsobom. Ale dnes žijeme v inej dobe. Dnes, keď nebudem mať v kostole bicie, to nikoho netrápi. Je to úplne jedno. A dnes, keď si nedám make-up, je to tiež úplne jedno, lebo som proste hipster alebo nejaký alternatívny človek. Nikto to nerieši. Ale ľudia riešia úplne iné veci. Naše námestia na Slovensku sú plné ľudí, ktorí veria, že politika niečo zmení. Veria, že politika vždy niečo zmení, ale veria, že politika prinesie raj na Slovensko. A stoja tam s nádejou, že keď si vybojujú tú správnu politickú stranu, konečne bude na zemi dobrý život. Konečne tu bude láska, sloboda, úsmevy, radosť, prosperita. A do takejto kultúry to, čo potrebuje svietiť, je to, že prinesieme iný hlas, že je tu iné kráľovstvo. My veríme, že niečo úplne iné je našou nádejou pre každodenný život. A môže aj naša politika vyzerať absolútne beznádejne. My ako kresťania sme a mali by sme byť ľuďmi nádeje. A to je nádej, ktorá bude svietiť. Druhá myšlienka, žijeme vo svete, ktorý je prudko vedecký a množstvo ľudí si myslia, že to, čo vidíme, je všetko, čo existuje. A my sme ľuďmi, ktorí veríme, že tento svet je veda a ešte niečo nad to. Že tento svet je nadprirodzený, nadvedecký. A máme nádej v to, že Pán Boh bude mať posledné slovo v našich dejinách, že Pán Boh bude mať posledné slovo v našich príbehoch. Preto sa modlíme za chorých, lebo veríme, že aj vo chvíli, keď už lekári nevedia čo, tak veríme, že Pán Boh môže mať posledné slovo v živote ľudí, aj v jeho chorobe. Preto sa modlíme za naše vzťahy, za naše manželstvá, modlíme sa za naše deti, lebo veríme, že Pán Boh má posledné slovo. Ľudia nádeje. A vo svete, kedy celý svet žije hedonisticky, žije s presvedčením, že to, prečo tu sme, je preto, aby sme boli šťastní a robíme všetko pre naše šťastie, tak my sme svetlom, ktoré svieti a hovoríme, že žijeme pre niečo omnoho väčšie, ako sme my. A naše šťastie nepramení z toho, že mám 4. auto a 3. dom, ale naše šťastie pramení z toho, že žijem pre niečo väčšie, ako som ja. A to je ten typ svetla, ktorý potrebujeme vyžiariť a svietiť a ten sa nedá inak ako mimo múrov kostola. Ten sa nedá inak ako pri bežných, najobyčajnejších rozhovoroch. A toto je ten typ svetla, ktorý naši priatelia v Žiline potrebujú vidieť a verím, že potrebujú aj ľudia v tomto okolí. A to vám žehnám a prajem, aby sa vám to darilo, aby sa vám darilo svietiť také malé záblesky svetla aj pri zajtrajšom obede v práci s kolegami alebo na najbližšej rodinnej oslave, ktorú budete mať. A verím, že to má obrovský význam. Amen.